Nie je vždy jednoduché sklopiť hlavu a priznať si svoje chyby. Však? No dnešný príbeh o Pátrovi Piovi a Luciferovi nám pripomenie, že pokora je kľúčom k prijatiu Božieho milosrdenstva. Zostaňte s nami. Vítajte na YouTube kanáli Po stopách Pátra Pia. Páter Pio bol kapucínsky reholník, mystik a zázračný divotvorca, ktorého príhovor je dodnes veľmi silný a aktívny. Videá uverejňujeme 3 dni v týždni, preto nás sledujte a dozviete sa viac o živote tohto milovaného svetca. Objavte, ako sa odkaz Pátra Pia môže dotknúť vášho života a životov vašich blízkych. Prihláste sa preto na odber a poďme sa spoločne vydať na túto duchovnú cestu. Dnešný príbeh rozpráva o ohromujúcej udalosti v živote Pátra Pia, ktorá odhaľuje jeho tajomné stretnutie s diablom. Dokonca aj v spovednici, obklopený mnohými ľuďmi. Tento príbeh pochádza z knihy Páter Pio neznáme zázraky svetca so stigmami od Jose Maria Cavalu a prinúti nás zamyslieť sa nad realitou Božieho milosrdenstva a tragickou pýchou tých, ktorí ho odmietajú. Jedného dňa, ako zvyčajne, Páter Pio spovedal v kláštornej kaplnke v San Giovanni Rotondo. Nekonečný rad ľudí čakal na svoju príležitosť. Medzi prítomnými v kostole bol aj Pierino Galeone, jeden z duchovných synov Pátra Pia. A práve on bol svedkom niečoho veľmi nezvyčajného. Podľa svojich vlastných slov opisuje: Stál som pri dverách vedúcich do sakristie. Zrazu som zbadal vysokého a robustného muža v elegantnom pásikovom obleku. Vlastne prvé, čo som si všimol, boli jeho nohavice, ktoré sa pohybovali vo vzduchu, ako by nimi vial vietor. Takže očividne sa dialo niečo zvláštne. Pokračuje. Páter Pio sedel v spovednici, zatiaľ čo tento človek neustále vchádzal a vychádzal z priestoru. Pozoroval som ho s úsmevom a on sa na mňa nehybne zahľadel. Medzi tým sa vo mne ozýval hlboký hlas. Pozeraj sa na tohto muža. Pozeraj sa na ňo. Snažil som sa zistiť, ktorý z nás prvý odvráti pohľad, no nakoniec som si musel priznať, že sa deje niečo zvláštne. Čo je to za bytosť, pomyslel som si. Sklopil som oči a pokračoval som v modlitbe. Ale tu príbeh naberá ešte zvláštnejší smer. Zrazu sa ten muž premenil na obrovskú bytosť a zmizol ako blesk, obklopený oblakom dymu. Pozrel som sa na spovednicu a uvedomil som si, že Páter Pio tam už nie je. Na jeho mieste sedel Pán Ježiš. Páter Pio bol akoby vyzdvihnutý do výšin. Krátko na to som ho videl znovu zostúpiť, zatiaľ čo ho Ježiš obklopoval. Potom, ako by sa nič nestalo, Páter Pio pokračoval v spovedaní. O rok neskôr v prítomnosti Pierina Galeoneho Páter Pio rozprával príbeh, ktorý sa zdal až príliš povedomý. Opisoval kňaza, ktorý sa stretol s mužom v pásikavom obleku v spovednici. Keď sa kňaz spýtal muža: nepokraknete? Dostal zvláštnu odpoveď. Nemôžem, odpovedal muž pevne. Kňaz si myslel, že mužovi bráni nejaká zdravotná prekážka a povzbudil ho, aby začal vyznávať svoje hriechy. Nasledovala lavína priestupkov. Toľko, že sa zdalo, ako by niesol v sebe všetky hriechy sveta. Nakoniec mu kňaz prikázal sklopiť hlavu, aby prijal rozhrešenie. No muž opäť pevne odpovedal: nemôžem. Zmetený kňaz sa ho ostro opýtal: a keď si ráno obliekaš nohavice, vtedy nezohneš hlavu? Vtedy muž odhalil svoju pravú identitu. Ja som Lucifer a v mojom kráľovstve nikto neskláňa hlavu. A s týmito slovami zmizol. Páter Pio potom vyvodil nasledovné ponaučenie. V pekle absolútne nikto neskláňa hlavu pred Bohom. Nie, že by Boh nechcel odpustiť. Pánovo milosrdenstvo je nekonečné. Skôr je to o tom, že oni sami nemajú pokánie. Pierino Galeone si spomína, čo nasledovalo. Páter Pio vstal zo svojho miesta. Na prahu som sa ho opýtal: Oče, boli ste tým kňazom vy? Odpovedal, že nebol. Trval som na tom. Oče, bol som tam a videl som toho muža v pásikavých nohaviciach zmiznúť. Opäť to poprel, ale nakoniec priznal. No, aj mne sa to stalo, ale neklamal som, pretože som čítal, že sa to stalo aj inému kňazovi. A tým uzatvárame dnešný príbeh. Záverom, nie je tento príbeh hlbokým pohľadom na neoblobnú pýchu padlých anielov?
Ako katolíci si neustále pripomíname, že Božie milosrdenstvo je vždy k dispozícii. Nech sú naše hriechy akokoľvek ťažké. No prvý krok musíme urobiť my. Pokánie. Luciferova pýcha slúži ako jasné varovanie. Pokora je kľúčom k otvoreniu dverí Božieho odpustenia. Ako raz povedal svätý Augustín, Boh nás stvoril bez nás, ale nespasí nás bez nás. Ďakujem, že ste ma počúvali. Prosím vás, lajkujte a zdieľajte toto video, aby ste pomohli nášmu kanálu rásť. Podporte náš kanál tým, že budete pokračovať v sledovaní ďalšieho videa. Pomôže to algoritmu YouTube. A nezabudnite si zapísať omšové úmysly na budúci piatok na svätú omšu Pátra Pia. Odkaz nájdete v popise nižšie. Zostaňte naladení na ďalšie video o živote Pátra Pia.